Pozdravujem vás, priatelia včelári. Dnes vám chcem ukázať, ako si robím odber materskej kašičky a hneď tam potom nalarvím nové larvičky a znovu opakovane vkladám do včelstva. Vyberám to na 4. deň. Po nalarvení odoberám materskú kašičku a tak toto otáčam dookola. Vyrobil som si to takéto lišty na to, jednoduché. Tie myštičky z nikotu. Navrtal som si do obyčajnej lipovej doštičky z ramikových prírezov. Takto som to znížil trošku. A pekne to funguje. Mám tu nejakých 22-23 matečníkov a na jedné lište. Úplne mi to postačuje. Takže držte sa, majte sa.